Dámy a páni, vítam vás opäť na ceste, tentokrát zo slnečnej Malorky, kde ma čaká kompletný prechod ostrova po značenej trase GR 221 plus niečo navyše, keďže štart začína v Camp de Mar, ktorý je od Port Antrač 4 km. Bol to totiž to najlepší, najvhodnejší spoj z letiska, čo sa týka rýchlosti, cenovo priamy spoj za hodinku z letiska a do Port Antrač, kde je oficiálny štart, sú to len 4 km. Navyše tam vyzeralo, že bude výhodné miesto na spanie, čo aj tak bolo. Čiže prvá noc v podstate bola niekde u cesty v Kríkoch, ale bolo to fajn miesto až na tú rosu. No a predo mnou je teda celá trasa GR 221 plus niečo navyše, dokopy teda 155 km a výškových cirka 5000. Niektoré zdroje to uvádzajú dosť rozdielne a ja sa však budem držať tohto plánu. No a teraz už ostáva iba vyraziť do Port Antrač, nakúpiť zásoby a ide sa na cestu. Tak tu máme prvý nákup, Port Antrač, štart trasy, bagetka teplá ešte, tu nejaký volievači, klasika, nejaké pečivko zapečené so šunkou, syrom, minerálky a monstros. Port Antrač, prvá tabula, štart 9 hodín ráno, posednený kofeínom a jedlom. Takže let's go! To je životík a výhľad. Po úvodnom stúpaní už začínajú dýchberúce výhľady. Doslova dýchberúce, pretože chvíľku po tom stúpaní trvá, dokým opäť človek polapí dých. No, cesta suchých kameňov má, jak je vidno, nejaké to opodstatnenie. Veľmi dôležité je mať topánky s dobrou podrážkou, pretože sú tie kamene veľmi kluské. Celá trasa GR 221 je výborne značená takýmito buď veľkými drevenými kôlmi, alebo takýmito približne do tej výšky malými kôlmi so značkou. No, do mestečka St. Elme to 1 hodina, približne 3 km. Môžeme vidieť protilahlý ostrov Dragonera z dolu s mestečkom St. Elm, do ktorého je to asi 1,5 km. Takže mestečko St. Elm, toto bude môj ľahký obed. Rolky, zapečené syr, šunka a pretréningovka agres kvôli BCAčkám, kofeínu. Chutí to predsa lepšie v tom teple ako horúca káva. Studená minerálka, agres. Odchádzam z mestečka St. Elm. V tých mestách sa to turistami totálne hemží, proste občas je tam aj problém akože prejsť. Ako nie je sa čomu čutovať, Malorka je extrémne populárna. Proste ani nestíham ani rozpoznávať jazyky zo všetkých smerov. Trail takisto samotný, tu je toľko ľudí, to ide spredu, idú zozadu, z boku.
Celkom dlhá časť trailu je takto zarastla. Čo však vôbec nevadí, aspoň je to po rovine, po takom naozaj celkom zaujímavom stúpaní s reťazami. Cestou ma sprevádza veľa kôz. No takže začiatok hneď poriadne do kopca, čo dalo zabrať nerozcvičeným nohám. Dá sa to očakávať, tu tých výškových bude naozaj veľa. Ale hurá, konečne z miest do poriadnej divočiny, pohoria Tramuntana. Celá trasa GR 221 prechádza pohorím Tramuntana. Kúsok dozadu cestou sa jedna Nemka pýtala nemecky, že na cestu, kade ísť a tak. Aj že nemecky sa nedohodneme, že jedine inak. Tak sa pýtala anglicky a poradil som jej cestu. Sice prvý raz, ale aspoň nestratený. Aktuálna ukážka trasy GR 221 ku dnešnému dňu. Tu bol desi štart v lese za Camp de Mar, presun do mesta Port Antrač na nákup, následne do St. Elm, kde bola prestávka na obed a kúpa vody ešte. Tu bolo dosť veľké prevýšenie, nejaké reťaze, stúpanie a tak. Tu je pekná vyhliadka na ten ostrov Dragonera a toto pokračuje ďalej. Vedľa parkoviska sa nachádza nejaké sedenie, je tu veľa lavičiek, rovinka, ideálne miestečko na takéto sušenie veci a pekný oddych. Jak je to všetko je prepotené, mokré, proste bola rosa, neviem čo. Spácak ten je ako tak v pohode, plachta, veci, pol hodinka na slnku a bude všetko v poradečku. Takže dnes bolo 30 km s prevýšením zhruba 1000. Zo začiatku z toho Antraču boli kopce, veľké prevýšenie, nejaké reťaze. A potom už boli aj rovinky nejaké. No na večeru bola bagetka s tuňákom, skupený zásob. Do najbližšieho obchodu sú to 4 km. Miesto na spanie by tu malo byť aké také. Takže za zajtra. Druhý deň, ráno prechod Malorky. Noc bola senzácia, pekne hlinený podklad, mäkký, pod stromami v lese, úplne ticho. Proste trochu oddychu, jednoducho treba. Do najbližšieho mesta sú to teda 4 km, hodinka cesty a dneska by mal byť celkovo taký pohodovejší deň. Konečné mestečko, podarilo sa mi zbaviť všetkých odpadkov, sú tu teda koše,
Mal by tu byť iba jeden obchod, takže prichádza na rad tá úplne najlepšia časť dňa. A to je samozrejme zásobovanie. Je neuveriteľné, ale istá časť ide hlinenou rovinkou, lesom, blízko mora. Neskutočne pekne to tu vonia. Čo sa týka napríklad počasia, tak je začiatok apríla. Priemerné teploty teda v tomto týždni by sa mali pohybovať v noci od 12 minimum, cez deň max 22-23 maximálne. Tak to ukazuje počasie, tak bolo prvé 2 dni. Samozrejme, že sa to líši od nadmorskej výšky, potom v 1000 metroch určite nebude tak, ako je tu na dole 300-400, ale tam spať aj tak neplánujem, takže teoreticky ideálny čas na to prejsť túto trasu. No tak tu na jednoznačne prebehne hygiena, aj keď to nevyzerá úplne najčistejšie, ale aspoň nohy a ponožky. Tu by mal byť vodný zdroj, ktorý je samozrejme že vyschnutý a občas je cestou možné natrafiť aj na takéto refugio, miesto na prespatie s lavičkou, či už vonku alebo vnútri. Vnútri je potom krb a dá sa tam prenocovať. Takže aktualizácia trasy GR 221 pre dnešný deň. Začiatok bol niekde tu. Ranný presun raňajky v Estelens. Teraz momentálne tento bod značí aktuálnu polohu a následne presun do Esportles, kde by mal byť veľký obchod, väčšie zásobovanie. Takže krátko po obede čas na nejakú tú alchymiu. Minerálka štúpel, ktorý má práve trafo do hlavy, tak bola natlakovaná. Čo už sa dá robiť. Takže mango, pineapple, poriadna alchymia na cesty. No, tak toto presne vyzerá ako dokonalé miesto na spanie. Je tu internet, neuveriteľný výhľad. Presne toto sa dá nájsť jedine vtedy, keď ešte nie je čas na spanie. Takže tu máme nákup Esportles, 2 litre vody, pretože tu na pitko samozrejme že nefunguje, ktorá by tu mala tiesť voda, ale nejde. Takže na obed bude losov súdený s bagetkou, džús pomarančový 100% a nejaký snečik samozrejme musí byť. No a ešte ostal jeden tuňák, čiže celé by to mohlo vystačiť do zajtra, do rána.
aj takéto možnosti prenocovania sú na trase GR 221. Číslo 1, ale o mnoho viacej zaujímavé vyzerajú tieto dva prístrežky kamenné. Uvidíme, ako to vyzerá vo vnútri. Je to akože celkom masívne. Hrubé múry, vysoké. Wow, tak toto je na prespatie úplne geniálna záležitosť. Voľba je teda jasná. Dnešná noc bude tu, v kamennom prístrežku. Je to najlepšie riešenie, proste nemá význam sa ponáhľať, aj tak je kopa času. Dnes teda bolo 24 km, 800 výškových, tým pádom zajtra ostáva úplne rovnaký deň, keďže tu ostávam v tomto prístrežku. Takže rozložím tábor večera a zajtra. Takže dobré ránko, deň tretí, prechod Malorky. Noc v kamennom prístrežku sa ukázala ako výborné riešenie. Je to dobré miesto na spatie. Noc na nadmorskej výške 600 metrov bola absolútne bez vetra. 13 stupňov, krásne teplo. No a dnes by mal byť dosť podobný, ak nie identický deň s tým včerajším, čo sa týka kilometrového prevýšenia. Možno, že to prevýšenie bude o 100 metrov hore-dole, ale inak to bude veľmi podobné. Nálada je fajn, takže ide sa na to. Ďalšie kamenné stavby na prespatie po trase. No, ako v pohodičke, je to toho, dá sa vyberať. Takže následuje ďalšie mestečko, lenže po ňom je tu práve 600 metrové poriadne prevýšenie na pravý obed, je 22 stupňov. Takže nakúpim iba vlastne to, čo teraz jem a vodu na cestu. Celkovo má táto trasa náročnejší charakter, nie je to proste žiaden easy trail. Ale veľkou výhodou práve si je toto, že každú chvíľu je nejaké mesto alebo možnosť zásobenia sa alebo nakúpenia si potravín alebo vody. V mestách sú občas proste aj verejné vecká, takže toto vlastne dosť uľahčuje túto trasu, keďže nie je nutné si so sebou ťahať toľko vecí. Tým pádom sa presuniem po tomto prevýšení do mesta Deja, v ktorom si spravím zásoby na ďalší deň. A záver dnešného dňa by tým pádom mohol byť medzi Dejou a Sawyerом.
Takže Deja už iba 2 hodiny 6,8 km a 900 metrov nadmorská výška ostáva hen tam ten kopček. Takže z vrcholkou sa naskytol takýto zaujímavý pohľad. Dole je už Deja, Cala Deja, pláž a je vidno odtiaľto dokonca až Port de Sóller. Takže do mesta Deja ostáva posledný kilák. Pomalu sa naplňa denný plán, tak ako aj narastajúca chuť na poriadne jedlo. Keďže je však ešte málo hodín, takže nastal čas na nejaký ten sidequestík. Kúsok od trasy je Cala Deja, teda pláž. Nedá sa odolať opäť, treba to preskúmať. Takže musím uznať, že hneď na prvý pohľad ma Deja hodne zaujala. Ďalšia aktualizácia mapy GR 221 prechod Malorky. Takže spal som niekde tu na tomto kopci. To bolo ranné šplhanie Valdemosa, následne tieto kopce 934, 944 a Deja, Cala Deja a niekde tu by mohol byť dneska záver. Takýto sendvičik na večeru myslím, že akurát môže byť. Slnko zapadlo a je tu záver 3. dňa z tohto prémiového miesta. Dneska bolo teda 25 km a 1000 výškových, takže deň hodne podobný tomu včerajšiemu. Takže dobré ráno, 4. deň na trase po Malorke. Miesto nad Dejou s výhľadom na spanie bola topka. Teraz mi ostáva 6 km do mesta Sóller, čiže dnes bude na programe tak trochu zmena, síce plánovaná, ale zmena. Keďže je to do Sólleru len 6 km, tak teraz sa povedie cez Port de Sóller, minimálne sa zdvojnásobí a následne bude v Sólleri hotel, treba poprať veci, sprchu a zajtra už len hory, výhľady, jazera. Takže takto vyzerá pokrok na mape. Včerajšia Deja, moc zaujímavé miesto, čo sa týka architektúry, prieskum pláže, Cala Deja a včerajší deň končil niekde tu. Moc pekné miesto na spanie s výhľadom na Cala Deja, momentálny bod a dnes ostáva preskúmať Port de Sóller a z Port de Sóller na hotel do Sólleru. Takže mi amigos,
situácia je následovná. Už som na hoteli v Sojeri, izbu mám teda sám pre seba, teraz je zdieľaná, takisto ako aj WC s 2 Nemkami. Osprchovaný, veci vypraté, čo to išlo, pretože už som mal fakt pocit, že sa niektoré veci na mne rozpustia, ak to bolo prepotené. Dneska to bolo 14 km 200 výškových. Zatiaľ totál je 93 km a 3000 nastúpaných výškových metrov. 5. deň na ceste po Malorke. Je skoro obed. Predo mnou posledných 60 km celej tejto cesty, lenže na najbližších približne 7 km je prevýšenie 1000 metrov, takže to bude veľmi zaujímavé. Mám to za sebou, skoro 1000 výškových non-stop hore. Ani len 100 metrov roviny tam nebolo. Konečne rovná cesta, to je neuveriteľné. Dole je 26 stupňov, sucho. Totálne plným batohom, proste 3 litre vody, jedlo na dneska, na zajtra, pretože dneska žiaden obchod nebude cestou. Ale je to tam. Takže je 6 hodín na záver dnešného dňa, krátkeho, rýchleho, pretože ani som nedúfal, že nájdem nejaké lepšie miesto na spanie. Nie je to žiadna pevnosť ani výhľady, ale aj tak sa to nedá odmietnúť, takže na dnes stačí, bolo 14 km, 1100 výškových, no a ostáva posledných 47. Dobré ráno, 6. deň na trase po Malorke. Opäť nádherný slnečný deň, tak ako aj noc, príjemná, teplá, jasná, plná hviezd. Avšak príliv energie ma opäť vyhnal do kopcov už o 8 ráno, aj keď oddych bol veľmi príjemný. Dnes totiž to ostáva posledné veľké prevýšenie, najvyšší bod tejto trasy 1200. Je to tesne predo mnou. No a do mesta je 9, možno že 10 km. Dúfam, že tam čaká nejaký vychladený monster poriadny a nejaká makrela. Opäť ďalšia informačná tabula. Terajší bod do
mestečka je to teda 10 celé niečo a toto je dnešné posledné prevýšenie. Počet turistov v tejto časti ostrova poriadne klesol, je to zatiaľ najmenej za celý čas. Jednoducho počet ľudí, ktorí idú celú trasu, je absolútne minimálny. Fakt akože minimum. Väčšinou sú tu proste jednodňoví výletníci alebo nejakí prechádzkári. Bolo zo pár bežcov, ale ľudí, ktorí idú celú trasu, je fakt málo. Toto bol zrýchlený presun v plnom význame slova. Bolo v pláne zostúpiť na úroveň lesa skôr ako udrú horúčavy, pretože od začiatku cesty sa teda výrazne oteplilo. Dosť pravdepodobne to bude aj tým suchom. A vec sa má tak, že energia je síce na 100%, ale voda 0. Jedlo 0. Takže sucho a hlad obrovské. Prebehlo zásobovanie, mám vodu, jedlo, energiu, všetko načerpané. Prede mnou je posledných a poväčšine rovných 34 km, žiadne stúpanie. Trasa GR 221 končí už o 23 km v Port de Poyenka. Mňa však čaká posledných 34 km do prístavu Alcúdia, kde už má rezervovaný hotel. Takže dneska proste pôjdem kam dojdem, pravdepodobne už možno aj na koniec GR-ka. Posledná mapka. Dnešok začínal samozrejme, že desi tam. Aktuálny bod a záver trasy dneska večer. No a zajtra už iba z portu do portu a hotovo. Že po 37 km a takmer 900 výškových metroch je tu večer a posledná tabula označujúca koniec trailu GR 221. 7. deň na trase po Malorke, ostáva už len jediné: dojsť na hotel, ktorý je vzdialený 14 km.